paprika, jarná cibulka, peknú porciu petržlenovej vňate, baby uhorku, polievka jednoducho prevrela, vypíname z ohníka a môžeme ísť servírovať. Naša uvarená tomka kaj si zaslúži poriadne naservírovať. Zdobíme zvyškom čerstvých vecí. Ešte petržku, komungochličky, kúsok limetky. Tomka kaj a kaj aj Tomka sú na svete. PS, tí, čo majú radi chili, lebo môžu, tak si to doladia. Chili samozrejme aj čerstvé, my dáme len vločky, pretože máme deti. Víťazom sa stáva Tomka kaj polievočka alias azijský gulaštek v podaní Black Lemons. Sleduj recept, navar si to s nami. Poďme to ochutnať. No, čo viac treba. Lajkuj, zdieľaj. Aspoň to povedal. Vyzerá to dosť luxusne. Ja mám dve, nie že krevety, ale mám dve kešu. Chcem vedieť, či táto verzia Tomka kaj polievky ti bude chutiť. V našom podaní. Ak nie, nechaj si to pre seba. Ak áno, zdover sa nám. A vidíme sa opäť o týždeň pri ďalších receptoch z Black Lemons. Čaute.